30 s motorom One JZ. Stolky sutra. Ako prvý jazdec za Zdeňka Rodžernický. Je to odštartované, pozrite sa, Jakub Kroll za Nemárko Hučko. A toto už je ďalší menom priateľa, Kevin Kozlovský, Igor Stolárek. Igor Stolárek, pravý Igor Stolárek sa podobne, že vzdialený názor. Marko Učko, Jakub Kroll za ním. Thank you.
20 km za hodinu. Grand Prix Drift Open. Kuba Pšigonský.
to roste. A připomeňme, že tento velký pohár, to je velký pohár Tatra Trax, který je putovný. To znamená, že tento pohár sa nám sem po nejakej dobe vráti, bude vystavený v priestore spoločnosti Tatra Trax, ktorej toto cestou ešte raz ďakujeme za možnosť zorganizovať podujatie v tomto úžasnom areáli. Priatelia, toto sú tri najlepšie, veľký aplaus pre nich!